difícil. De ti feliz, se no útil, vivo a brillar. Y tu suave, o de tanti, de ti tienes que dar. De ti feliz, se no pekný podvečer. Sláva Isusu Christu, sláva Ivo Viki. Sláva. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Na veky, amen. Bratia a sestry, srdečne pozdravujeme. Zdravím vás zo Slovenského domu za rodinu, aj za Klokočovskú rodinu. A tak ako každý večer 22. mesiaci, vás pozývame sledovať tieto modlitby, prosby a zároveň rôzne svedectva,
k svätému Šarbelovi, ktoré nám každý mesiac posielate. Spevom nás bude doprevázať pani Marcela Tutková, kantorka z Michaloviec. A moje meno poznáte, máte ho tam aj napísané v rohu obrazovky. Aj tento mesiac, nový mesiac v tomto novom roku 2022, tiež bol hojný na rôzne vaše svedectvá uzdravení, tak ako vždy, niektoré boli poslané na poslednú chvíľu, niektoré sa ani nestihli napísať, niektoré ešte len čakajú na publikovanie, alebo teda na napísanie dotyčnými osobami, ktoré mi svetosvete sľúbili. Pozdravujem Máriu, aby poriešila všetky technické problémy a všetkých ostatných, Marcov a mnohých iných, ktorí svetosvete sľúbili, že napíšu a pošlu, takže verím, že skoro to spĺňa a budeme sa môcť tešiť aj na ďalšie svedectvá. V každom prípade aj týchto 7 verných, ktorí poslali tie svedectvá, niektoré obsahujú aj dvojité svedectvá, čiže v konečnom dôsledku je tam 9 alebo 10, nepamätám presne, asi myslím, že 10 alebo 11 rôznych uzdravení alebo vypočutí, ktoré sa udiali na príhovor, ktoré sa nám v priebehu tohto jedného mesiaca poslali, takže verím takisto, že máme sa na čo tešiť, za čo prosiť, za čo ďakovať. A zase je taká malá škola života. Cez ktorú nás svätý Šarbel pozýva sa celkom odozdať do Božej vole, do Božej lásky, aby sme v tých našich konkrétnych starostiach, ktoré prežívame, nielen tie zdravotné problémy, ale budeme počuť aj mnohé ďalšie svedectvá o uzdravení vzťahov v rodine, bežné problémy, ktoré sú v domácnosti, a keď človek zaspí a máte jedlo na sporáku a môžete vybuchnúť, alebo vám to môže zhoriť a tak ďalej. Proste sú rôzne situácie, kedy naozaj Šarbel prichádza veľmi nečakaným spôsobom do nášho života, aby nám preukázal Božiu lásku a milosrdenstvo v tomto uponáhľanom čase. Chcem, aby sme sa na chvíľku zastavili a trošku hlbším spôsobom pozreli na zmysel života. A preto tak ako zvyčajne, aj tento začiatok bude vlastne začiatkom takým, že si prečítame ďalšiu v poradí už 7. kapitolku z knihy Myšlienky svätého Šarbela od Hany Iskander, ktorá ich spísala a vydavateľstvo Zajex vydalo ako takú brožúročku v roku 2018. Veľmi krásne, veľmi vzácne dielo, pretože my potrebujeme počuť nielen o zázrakoch svätého Šarbela, o uzdraveniach, o rôznych vypočutiach, o jeho živote, jeho špiritualite, o jeho duchovnosti, o tom, ako pracoval v tej vinici, či ako sa modlil v tej pustovni. Ale my potrebujeme počuť živé slovo, živé Božie slovo, ktoré Šarbel premeditoval, premodlil a ktoré vďaka týmto zozbieraným kázňam, myšlienkam, ktoré sa nám zachovali a ktoré boli publikované v rôznych archívoch, knihách, tak potom pani Anna Skander dala do jednej ucelenej brožúrky a to, čo sa nám zachovalo, tak vlastne mohla predstaviť tomuto svetu v takomto malom kompaktnom dielku. Kniha tu není veľká, takže naozaj skôr taký brožúrkový formát, ktorý má okolo tých 85 strán, kde naozaj sú jeho rôzne príhovory, svedectva a zároveň aj také malý úvod do jeho života. Takže veľmi odporúčam všetkým ctiteľom, aby teda nielen sa naháňali za olejom, za uzdraveniami, ale v prvom rade nech sa naháňajú za duchovnosťou, špiritualitou tohto veľkého svetca, ktorého nám Pán Boh dal práve do tejto doby, aby nám pomáhal v týchto našich každodenných záležitostiach. Ďalšia dobrá správa je, že pomaličky sa začali obnovovať aj púte do Libanonu, aj keď situácia je stále ešte taká mierne vyhrotená, lebo vieme, že v Libanone je dosť ťažká ekonomická situácia, jednak politická, jednak kvôli tomu výbuchu, ktorý tam bol, teda keď vybuchol sklad tých chemických hnojív v prístave a zdemoloval väčšiu časť, prístavnú časť a vlastne tie priľahlé budovy Bejrutu. Bol to obrovský výbuch, skoro ako výbuch aj nejakej menšej jadrovej zbrane, teda s takouto devastáciou, ale bez radioaktivity našťastie, ale spôsobil veľké škody, veľké ekonomické škody, samozrejme veľké škody na životoch. Je tam teda aj nepokojná tá politická, ekonomická situácia, sociálna situácia. Je tam kríza, pretože aj COVID do toho ešte samozrejme zasiahol, takže
Bol čas, kedy tie púte úplne pozastavili, bol čas, kedy tam ľudia na ulice štrajkovali, ale chvála Bohu, situácia sa začala pomaličky zmierňovať, upokojovať. Nie je všetko poriešené, ale je to na teraz bezpečné miesto, kde vlastne cestovky znova začali lietať, obnovujú svoje púte. Takže ak Pán Boh dá a aj epidemiologická situácia nám nebude prekážkou, tak už 27. marca Košická cestovná kancelária Trinity vás pozýva na púť do Libanonu k svätému Šarbelovi a samozrejme aj miesta s ním spojené, to znamená Beka Kafra, kde sa narodil samotný svätý Šarbel, alebo kláštor, kde pôsobil na začiatku, kde sú aj pochovaní jeho spolubratia, svätý Nimatulach, svätý Estefan Nehme, ktorí sa takisto nerozkladajú, takisto veľkí svätci, veľkí učenci. Svätý Nimatulach bol duchovným učiteľom svätého Šarbela a takisto skončil ako svätý, bol predtým svetorečený. Takže v tomto kláštore Šarbel začínal. V nedalekom kláštore ženskom je zase svätá Ravka, ktorá vysoko v horách, kde už nepočuť zvuk veľkého mesta Bejrútu, kde už počuť iba spev vtákov a cítiť vôňu tých libanonských cédrov, počuť doslova, že počuť to ticho, ktoré v tých horách vládne a naozaj taký pokoj, ktorý vyžaduje celý tento kláštorný komplex, hej, v týchto majestátnych horách cedrových, sosnových, borovicových, tak naozaj je to také miesto, kde človeku sa chce modliť, kde chce zostať, kde cíti, že ten pokoj je taký hmatateľný. A takže všade tam pôjdeme aj na iné miesta, napríklad Kána Galilejská, hej, v Izraeli majú tradíciu, že tam je, ale podľa archeologických výkopávok, podľa všetkoho je vlastne Kána Galilejská práve tam v Libanone. Potom mesta Týron, Sidon, ktoré sú spomínané v Evanjeliu, že aj tam Ježiš chodil, aj stamaďa ľudia prichádzali za Ježišom. Je to vlastne čas tej zeme, kde žil, pôsobil prorok Eliáš, kde chodil Ježiš Kristus, čiže naozaj mesta opradené starobylo fénickou kultúrou, starobylými trhy, križackými pevnosťami. Mesto, kultúra, kde sa zlieva vlastne i kresťanská, i tá moslimská kultúra, pretože Bejrút má svoje vlastné štvrte, ktoré sú úplne kresťanské, má svoje štvrte, kde sú úplne moslimské. Centrum je popredkávané a vedľa seba, hej, sú obrovské katedrály a mešity, ktoré stoja vedľa seba a vytvárajú prirodzenú časť historického centra. Takže naozaj človek je tam ako keby v takom inom svete, kde má možnosť zažiť tú orientálnu kultúru, náboženstvo, tradície, počuť zmes všetkých týchto arabských jazykov, ktorými tam oni hovoria, či aj aramejčinu, alebo tie moslimské jazyky, sírske jazyky, je tam množstvo sírskych utečencov, ktorí po vojne zo Sýrie sa utekali do Libanonu a Libanon, hoci sám má len, myslím, že okolo 4 miliónov obyvateľov, tak prijal okolo vyše 2 miliónov sírskych utečencov z veľa väčšej krajiny, ktorí sa tam teda etablovali, žijú tam, pomáhajú tam, čiže je tam aj veľmi veľa Sýrčanov. Naozaj je to miesto, ktoré láka a predovšetkým mnohí tam prichádzajú práve kvôli svätému Šarbelovi. Takže to miesto sa stalo takými Lurdami Blízkeho východu, ako ich tí miestni pomenúvajú. A to vďaka nespočetnému prúdu pútnikov, ktorí sa chcú zastaviť pri Šarbelovom hrobe a či už prosiť, alebo ďakovať za rôzne uzdravenia. Nezriedka sme boli svedkami pri mnohých uzdraveniach, že Šarbel sám povedal ľuďom, že príďte za mnou na môj hrob, tam sa modlite a ja vám pomôžem. Takže mnohí dosiahli milosť aj vďaka takýmto púťam. Neznamená to, že uzdravenia prichádzajú automaticky pre všetkých, to nie, ale ak človek prosí, tak potom naozaj aj dostane. Ak človek túži a není to proti tej Božej voli, tak naozaj, jak hovorí Ježiš, všetko, čo budete prosiť, dostanete. Ale treba, aby sme prosili s veľkou vierou. Bez viery, bez dôvery nie je možné urobiť žiadny zázrak, hovorí Ježiš svätej sestre Faustine, ktorú sa aj tam veľmi ctia, modlia sa korunku Božieho milosrdenstva. Takže učme sa aj my od týchto velikánov tejto doby, či svätej Faustiny, Božiemu milosrdenstvu, dôverovať Bohu. Učme sa skromnosti, jednoduchosti, odvahe, veľkej svetosti a odovzdanosti sa do Božej vole práve od svätého Šarbela.
A taktiež ešte jednu takú novinku chcem spomenúť, keďže neustala žiadosť Slovákov do Libanonu s túžbou získať olej svätého Šarbola bola tak enormná, mám pocit z tých rečí, že sme asi prekročili všetky svetové limity, tak už tie Libanončania nás majú v dobrom ponímaní, že plné zuby, tak minule sa stala úplne neočakávaná vec. Poslali tri fľaše oleja svätého Šarbola, jednu do domu svätej Alžbety v Košice, keďže tam sa konajú najväčšie, teda jednakže chrám svätej Alžbety je najväčší na Slovensku a teda tým pádom aj ľudia, ktorí tam prichádzajú, Košičania, zase hej, Košice sú megapolis nášho východu, takže tam sú také najväčšie stretnutia. K svätému Šarbolovi, jasne, že počas pandémie je trošku obmedzené, ale predsa len, takže jedna fľaša putovala tam, druhá fľaša putovala pre mňa, sa priznám dobrovoľne. Jedna fľaša bola žiaľ Bohu zabavená na letisku, keďže nevieme, proste sú nejaké tie predpisy a nejaké kontroly, tak z nejakých nie celkom známych príčin, ale či to mali v príručné batožine, či to naozaj dali do tej veľkej batožiny, to už neviem, ale proste o tretiu fľašu sme prišli. Ale tie fľaše boli podarované pre Slovensko s tým úmyslom, že Slováci písali príliš veľa listov do Libanonu a jednakže aj poštovné je pomerne drahé a jednakže ich to, myslím, že aj dosť veľmi zaťažovalo, keď viete, keď vám tam prichádzajú stovky alebo tisícky listov. Takže nám pre istotu poslali, že niekto nejakým spôsobom my delíme, distribuujeme, tak ešte nevieme presne, ako to budeme robiť, nejaká vízia sa črtá. V každom prípade sme radi za takýto mimoriadne štedrý dar, pretože vždy, keď si pamätáme, keď sme chodili, tak bežní veriaci dostávali jednu, maximálne tí zahraniční, tri maličké ampulky. Aby sme boli v obraze, tak taká tá ampulka, ktorá bola teda bola plná, ale vlastne obsahuje nejaké 2 centilitre toho oleja. Takže zahraniční putníci, tí miestni dostávajú jednu ampulku, tí zahraniční po 3 ampulky a kňazi s dovolením toho miestneho igumena, hej, keď tam zavolali, že kňazi sme zahraničia, mážeme, tak nám dali 10 takýchto ampuliek. Takže nebolo to nič veľa. Si viete predstaviť, koľko ľudí nás prosil ten olej? No a teraz, keď dostanete takú 3/4-litrovú fľašu, tak je to mnohonásobne viacej. Nehovorím, že to teraz pokrie potreby celého Slovenska, ale bude možné potom od ďalšieho mesiaca, keď vymyslíme presnú štruktúru, ako to robiť a presnú mailovú adresu zverejníme potom pri ďalšom tom modlitebnom stretnutí, tak potom bude možné písať tam a zabezpečíme medzi tým ľudí, ktorí budú týmito vecami sa zaoberá. To znamená, ktorí nakúpia stovky tisícky tých vatových tampónov, všelijakých tých gelitových sáčkov, tisícky z obálok, ktorí zabezpečia inéčne striekačky, kvapkátka a obrázky svätého Šarbola. A jednoducho začne sa trpezlivá práca, každému na ten vatový tamponík tam nejakú tú kvapku tam zdať do toho obrázka, zalepiť, dať do obálky, vypísať adresy a potom to rozosielať hromadne po celom Slovensku všetkým tým, ktorí to budú žiadať a prosiť, ktorí budú mať nejaké vážne choroby. Hej, neznamená to, že to je nejaký bezodný zdroj z toho oleja, či sa tieto dodávky oleja budú opakovať, nevieme, čo máme, to rozdáme, ale začneme až od ďalšieho mesiaca, pretože treba to logisticky spracovať. Treba sa na to pripraviť, treba zabezpečiť ľudia a všetky tie veci. Nie sú to veci náročné, ale pri všetkých tých objemoch tak naozaj treba sa na to takto pripraviť. Hej, nemôže to robiť jeden človek, ja už vôbec nie, takže nestiem ani odpovedať na všetky maily, ktoré ľudia píšu, žiadajú, prosia, spovede, modlitby, nedá sa toto všetko. Musíte si zvyknúť, že všetky spovede, generálne spovede a modlitbu oslobodenia vám teda môžu urobiť aj vaši vlastní kňazi, takže treba aj ich prosiť a zapojiť do tohto procesu. Na to dostali kňazské vysviacky a pomazanie od biskupa, aby túto kňazskú moc uzdravovania, oslobodzovania vykonávali pre tých, ku ktorým ich biskup poslal. Hej, každý kňaz môže toto robiť, tak jednoducho ich proste, kto prosí, ten dostane, kto hľada, ten nájde.
takže literatúry je Habade, je dostupná, tak verím, že aj oni si nájdú čas, priestor a kto nevie, tak nech sa potom ozve, poradíme, ale v prvom rade to treba, aby kňazi robili po celom Slovensku. Takže od ďalšieho mesiaca, 22.2.2022, verím, že ohlasíme aj takú možno, že novú štruktúru, nemyslím vysielania, ale štruktúru, ktorá by možno, že aj vám samým samotným veriacím pomohla sa zorganizovať do takých modlitebných skupín do domov svätého Šarbela, kde by sa túto spiritualitu mohli lepšie rozvíjať, spoločne sa stretávať viac sami v svojich vlastných menších komunitkách, šíriť takúto úctu, spolu sa dávať dokopy, či v rôznych tých farnostiach, ktoré už majú takúto úctu k svätému Šarbelovi, alebo všade tam, kde možno, že tieto komunity ešte neexistujú, alebo vaši kňazi nemajú relikvie, alebo obraz, alebo olej, alebo proste nevyznávajú takúto možnosť sa modliť, ale vy veriaci chcete, takže ako náhle vznikne nejaká skupinka takýchto ľudí, si môžu sami založiť dom, modlitebnú skupinu Dom svätého Šarbela, taký to bude mať nejaký oficiálny názov, ešte na tom popracujeme, popremýšľame a potom vám oznámim na ďalší mesiac výsledok tohto rozmýšľania, tejto meditácie, tejto štruktúry a čo všetko by to malo obsahovať alebo akým spôsobom by sa to malo uberať, aby jednak vy ste si mohli možnože lepším spôsobom študovať a premeditovať život svätého Šarbela, aby sa tá úcta mohla šíriť a viac ste si mohli vyprosiť všetkých potrebných milostí. To bude na ďalší mesiac. Teraz poďme k tomu, čo nám vlastne Šarbel hovorí pre nás, do našej doby, pre naše životné situácie. Takže 7. kapitola, dielo Pána na Kristových základoch. Keď uprostred noci svetlo lampy slábne, treba ju naplniť olejom. V tých dňoch svetlo lampy zoslábne, svetlo sa pominie a nastane skľučujúca tma. Naplňte si lampy ešte predtým, než zhasnú, a vy sa ponoríte do tmy. Dozerajte na lampy, ktoré osvetľujú noc, aby potom oni chránili vás a vaše domovy. Vaše lampy slabnú, do vašich domov sa vkrada tma a vy sa uspokojíte s tým, že hľadíte pred seba, zanedbávajúc svetlo, ktoré svieti v temnotách. Keď sa začne stmievať, posviete si svojimi lampami. Neoddávajte sa temnote, čakajúc na svetlo dňa. Ráno vás čaká ďalšia práca a budete sa musieť zodpovedať z toho, čo ste vykonali v noci. Ak svetlo vaše lampy zoslabne pre nedostatok oleja, treba ho doplniť a nebdieť pri lampe svojho brata a svoju lampu nechať úplne zhasnúť. Budete sa zodpovedať za svoje lampy, ktoré mali svietiť, ale vyhasli. Dozerajte na to, aby boli rožaté, kým nepríde nový deň. Lampy naplňame olejom a nie túžbami, úmyslami alebo ľahkovážnou vodou. Zaujímajte sa o svetlo svojich lamp ešte predtým, ako pomyslíte na prácu a výkony. Prehodnote svoje priority, aby ste zistili, či váš rebríček hodnôt nie je otočený naopak, či najúžšia priečka nie je dole a tá najširšia hore. Pozrite sa, ako múdry staviteľ postupuje pri stavbe budovy. Na spodok položí veľký kameň a najvyššie ten najmenší. Dnes si mnohí ľudia stavajú svoje domy naopak. Nedokážu odlíšiť veľký kameň od malého, prvý kameň od posledného, dôležitý od menej dôležitého. Stavba, ktorá má základy z malých kameňov, kým tie veľké sú na vrchu, sa zrúti a všetko sa preborí. Mnohé steny sa rúcajú a mnohé základy sa boria pre neznalosť robotníkov a pre pýchu staviteľov. Čo sa vás týka, stavajte domy múdro. Stavajte na Kristových základoch, ktoré sú skalou celej stavby. On udrží všetky stavby. Veľké kamene položte dolu a menšie kamene na ne. Ak zbadáte, že v niektorej stene vašej stavby je veľký kameň položený vysoko a malý zasa nízko, je lepšie celú stenu rozobrať a znova ju postaviť, ako byť svedkom toho, že celá stena spadne na hlavu vašim bratom alebo vašim deťom. Buďte si istí, že ak by sám Kristus nebol základom vašej stavby, zrútila by sa. Nekochajte sa z veľkej stavby, ktorú postavili ľudia. Ona sa zrúti, aj keď je obrovská. Časom pominie.
Ak aj neskôr prídete na to, že vaša stavba nebola postavená na Božích základoch, rozoberte ju a radšej postavte novú. Jeden jediný múr postavený na Kristovi je lepší ako vysoká väža, ktorej hrozí zrútenie pod nápormi vetra. Pánov dom je postavený na Kristovi. To ste vy sami, vy jeho živé kamene. Duch Svätý je svorníkom klemby. Kristus nesie celú stavbu. Duch Svätý spája kamene do klemby a drží všetky steny pohromade. Duch Svätý je dušou lásky, ktorá je svorníkom. Ak odstraníte Ducha Svätého, zničíte svorník. Kamene vypadnú a celá stavba sa zrúti. Duch Svätý je duchom lásky, svorníkom, ktorý je zábezpekou splnenia prisľúbení. Každý kameň má v stavbe svoje miesto. Každý kameň je podložený iným kameňom, ktorý je pod ním a podopretý iným kameňom, ktorý je vedľa neho. On sám zasa nesie kamene položené na ňom. Údelom každého kameňa je byť na svojom mieste. Ak nejaký kameň chýba, vznikne škára, cez ktorú prší, fúka, praší sa a preniká búrka. Táto medzera umožní vonkajším živlom preniknúť dovnútra. Nenechávajte škáry medzi kameňmi, pretože stavba bude krehká. Nenechávajte medzi kameňmi ani piesok, pretože ten sa vyplaví, keď bude pršať alebo snežiť a vaša stavba bude chátrať. Kamene spája sila Ducha Svätého, nie piesok. Vytrvajte pri stavbe Pánovho domu, buďte usilovní a budujte kráľovstvo. Buďte živými kameňmi v Pánovom chráme. Každý kameň mimo tohto chrámu nie je ničím iným než obyčajným kameňom a hromade kamenia. Zabera miesto, ale nie je súčasťou ničoho. Nemá svoje miesto ani svoju úlohu. Nechajte sa tvarovať rukami Pána, pravého staviteľa. Nechajte sa opracovať, aby vás mohol zbaviť všetkého, čo máte navyše a doplniť, čo vám chýba. On sám nech vám dá tvar, objem a miesto. Či už ste malý alebo veľký kameň, každý z vás má svoje miesto, pre ktoré ste boli obrúsení a vytrvali a vytvorení. Odovzdajte sa Pánovi, aby s vami stával. Dostanete sa tak na svoje miesto v múre stavby a nie tam, kde sa vám najviac páči. Ak si vyberiete miesto menšie, než ste vy, budete vyčnevať a len prispiejete k rozpadu múru. Ak si zasa vyberiete miesto väčšie, než ste vy, obklopí vás prázdno. Čo možno najlepšie, vyplňte svoje vlastné miesto. Neste kamene nad vami, podopierajte tie, ktoré sú okolo vás, oprite sa o tie, ktoré vás držia. Kristus nesie všetko a Duch vás spája a vedie. Takže takto sa k nám prihovoril svätý Charbel a my teraz chceme ďalej pokračovať modlitbami, aby sme si ho uctili, aby sme ho poprosili, aby sa modlil spolu s nami, aby v tento večer prišiel ku nám. Chceme mu zložiť všetky naše starosti, problémy, radosti, poďakovania. Môžete ich napísať do četu, alebo môžete si ich zbudiť v svojom srdci. Ak niekto z vás má nejaké svedectvo o uzdravení alebo vypočutí, budem rád, ak mi ho pošlete, či už na oficiálnu mailovú adresu marcin.matus@grkat.sk. Napíšem to potom aj do četu, takže tam to môžete nájsť. Alebo kdekoľvek na Messenger, na Facebook, na mailovú adresu. A budem rád týmto svedectvom, aby sme ich potom mohli zozbierať a vydať takisto takúto knihu svedectví uzdravení na príhovor svätého Charbela. Začneme teda klasicky litániami svätému Charbelovi. Začneme z tejto brožúročky, ktorú veľmi dobre poznáte. Dáme si litánie na strane 35, tie kratšie. A budeme prosiť, aby svätý Charbel posilnil našu vieru. Mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Otec na nebesiach Bože, zmiluj sa nad nami. Duch, Syn, Vykupiteľ sveta Bože, zmiluj sa nad nami. Duch Svätý Bože, zmiluj sa nad nami. Svätá Trojica, jeden Boh, zmiluj sa nad nami. Svätý Charbel, posilňuj našu vieru. Živý Boží zázrak,
Posilňuj našu vieru. Hrdina zbožnosti, lásky a viery. Posilňuj našu vieru. Čistý prameň hasiaci každý smet. Posilňuj našu vieru. Liek uzdravujúci telo aj dušu. Posilňuj našu vieru. Nesmierne bohatý a všetko prenikajúci dar. Posilňuj našu vieru. Pustovník preslávený mimoriadnymi zázrakmi. Posilňuj našu vieru. Ty, ktorý si odmietol všetko bohatstvo sveta. Posilňuj našu vieru. Pokorný baránok so srdcom plným súcitu. Posilňuj našu vieru. Drahocená vôňa šíriaca sa svetom. Posilňuj našu vieru. Služobník Najsvätejšej Sviatosti a Prečistej Panny Márie. Posilňuj našu vieru. Štedrý darca naplňajúci požehnaním celé stvorenie. Posilňuj našu vieru. Ľúbezná vôňa kadidla a cédrov Libanonu. Posilňuj našu vieru. Majak osvecujúci Božiu cirkev. Posilňuj našu vieru. Podivuhodné svetlo, ktorého žiarivý jas vychádza z hrobu. Posilňuj našu vieru. Orodovník pozorne počúvajúci prosby veriacich. Posilňuj našu vieru. Chválihodný pre svoju čistotu a poslušnosť. Posilňuj našu vieru. Chudobný, ktorý príjmaš a miluješ každý nedostatok. Posilňuj našu vieru. Hlas oslovujúci a burcujúci svedomie. Posilňuj našu vieru. Príklad pre ľudí tejto doby. Posilňuj našu vieru. Anjel v ľudskom tele. Posilňuj našu vieru. Drahocená koruna svätého rehoľného života. Posilňuj našu vieru. Svätý Šarbel, náš poklad a chvála na všetky časy. Posilňuj našu vieru. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta. Zľutuj sa nad nami, Pane. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta. Vyslíš nás, Pane. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta. Zmiluj sa nad nami. Oroduj za nás, Svätý Boží pustovník. Aby sme sa stali hodní Kristových prisľúbení. Modlíme sa. Svätý Šarbel, ty si bol zapálený túžbou po Božej kráse, mocný na duchu a hrdinský v modlitbe a pokáni. Jedinečným spôsobom si ohlasoval, aké dôležité je otvoriť sa Bohu a cvičiť sa v sebaovládaní. V mystickom tele Krista, ktorým je cirkev, si bol neustále spojený so svojím pánom a s ľuďmi putom lásky. Nemôžeme ťa nasledovať v pustovníckej samote a obetách, ale prosíme, aby si naplňal naše srdcia túžbou polepšiť sa a pomáhal nám pochopiť hlboký zmysel duchovného života. Daj nám poznať, čo je potrebné pre našu spásu od teraz až na veky vekov. Amen. Amen. Pokračujeme ružencom k svätému Šarblovi. Začíname modlitbou, ktorú sa modlil tesne pred svojou smrťou. Oče pravdy, hľa tvoj syn, obeta, v ktorej máš zaľúbenie, príjmi za mňa jeho smrť, skrze ktorú mi udeľuješ milosti. Hľa obeta tvojho syna, príjmi ju z mojich rúk a budem s tebou zmierený. Nehľad na hriechy, ktoré som spáchal pred tvojim majestátom. Zľadni na krv, ktorá bola vyliata na Golgote za moje spasenie a prihovára sa za mňa. Zľadni na ňu a príjmi moje prosby. Ťaží ma veľa hriechov, ale tvoje milosrdenstvo je veľké. Ak ich položíš na misky váh, tvoja dobrota ich preváži ako najmohutnejšie vrchy. Nehľad na moje hriechy, ale na veľkosť svojej dobroty, Kristovu obetu a posvetenie, ktoré sú väčšie ako moje previnenia. Pretože sme zhrešili, prebodli ho klince a kopia. Jeho utrpenie nám prinieslo spásu, mám ho nasledovať. Sláva Otcovi, ktorý nám poslal svojho syna. Sláva Synovi, ktorý nás vyslobodil a daroval nám spásu. Požehnaný je Pán, ktorý nám vo svojej láske dal život, jemu nech je sláva na veky. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo je kráľovstvo, moc i sláva
Otca i Syna i Svätého Ducha, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Na prvej trojici Červený zemniek sa modlíme trikrát. Raduj sa, Bohorodička, ku cti svätého Šarbela za jeho vernosť ľubu chudoby. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duši. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duši. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Na druhej trojici Červený zemňák sa modlíme trikrát zdráva z Mária, ku cti svätého Šarbela za jeho vernosť ľubu čistoty. Zdráva z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdráva z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Na tretej trojici Červený zrniek sa modlíme trikrát. Raduj sa, Bohorodička, ku cti svätého Šarbela za jeho vernosť, ľubu poslušnosti. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Na troch bielých zrnkách sa modlíme trikrát zdravá z Mária, ku cti svätého Šarbela za jeho lásku k Eucharistii. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen.
Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Na troch modrých zrnkách sa modlíme trikrát raduj sa Bohorodička za jeho zbožnosť a zasvetenie sa Božej Matke. Raduj sa Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. I teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Nekonečne, Svätý Bože, Ty sa obdivuhodne prejavuješ vo svojich svätých. Povolal si svätého Šarbela, reholníka a pustovníka, aby žil a umieral pre Ježiša Krista. Dal si mu silu odpútať sa od tohto sveta, aby nad ním zvíťazol čnostným životom reholníka a pustovníka. Prosíme ťa o milosť, aby sme ťa podľa príkladu svätého Šarbela milovali a slúžili ti ako on. Všemohúci Bože, Ty si na príhovor svätého Šarbela prijavil svoju moc mnohými zázrakmi. Na jeho orodovanie nám udel všetky potrebné milosti, o ktoré ťa prosíme tento dnešný deň a daruj nám svoju spásu od teraz až na veky vekov. Amen. Poprosíme pieseň k svätému Šarbelovi a po tejto piesni si prečítame prvú polovičku týchto uzdravení, týchto svedectiev, ktoré ste nám preposlali, a potom si dáme zase pieseň, aby sme boli takí svižnejší. Boží služobník, láskavý a pokorný pastor, muž veľkej viery, modlitbou na perách, žiariace svetlo pre tých, čo blúdia tmá. Svätý Šarbel, Boží služobník, láskavý otec, pokorný pastor, muž veľkej viery, modlitbou na perách, žiariace svetlo pre tých, čo blúdia tmá. Svätý Ján, oroduj za nás, láskavý otec, pros za nás u Pána, uzdravne duhy, na duše i tela, vyhni nás Pána, zažeň démona. Svätý Šarbel, my ťa prosíme, pokorný svetom, láskou a úprimne, nedaj zahydu. Dušiam ťa vením, my svetlo lásky, nádej bez zádiny. Svätý Šarbel, oroduj za nás, láskavý otec, pros za nás u Pána, uzdravne duchy, a duše i tela, vyní nás pláda,
Vyražen démona, svetý šerben, my ťa prosíme pokorným srdcom a úprimne, nedaj zahynúť. Rušiam zavený, ty svetlo lásky, daj sa ní. Svetý šerben, on ťa prosíme, svetý šerben, my ťa prosíme. Svetý šatel, orodaj za nás, láskavý otec, prosa nás o Pána, uzdravne duhy a duše i tela, vymíra zvládu, zažen démona, svetý šatel, my tu si západ za úvodnú pieseň a my pokračujeme sľúbenými svedectvami. Takže počúvajme pozorne a potešme sa svedectvom viery k tých všetkých spolubratov, ktorí nám napísali, čo všetko zažili na prvosvetov Charbel alebo iných svedcov, ktorí s tým veľmi teda úzko súvisia. Sám Pán Ježiš povedal, že máme vydávať svedectvo. Povedal, choďte a ukážte sa starším cirkvi, presbyterom, teda kňazom i na svedectvo. Teda aj my kňazi potrebujeme počuť svedectvo, ale aj ostatní ľudia potrebujú počuť, vidieť svedectva. Ježiš konal verejne, či oslobodzoval zlých duchov, to boli všetko verejné veci, to nebolo za zátvornými dverami. To, čo bolo za zátvornými dverami, keď si spomínate, tak bolo uzdravenie Jairovej dcery, kde si zobral svedkov najbližších apoštolov, Jakuba, Jána, rodičov toho dievčaťa, lebo mal iba 12 rokov a prakticky všetci boli za dverami pri skresení alebo pri premenení Pána. Takisto mal iba týchto dvoch apoštolov. Ale všetky ostatné vyháňania zlých duchov, uzdravovania, delenie chlebov, tešenie búrky, kázania a tak ďalej, alebo iné kresenie mŕtvych, to všetko bolo verejné, verejné. Čiže ľudia videli Božie činy, Božie zázraky a preto sa obracali. Preto uverili v Božú silu a moc. Preto je dôležité, aby ste vy písali, aby ste sa nehambili, aby ste týmto svojim životným postojom, vypočutím pozbudili. Nemusí to byť nejaké bombastické svedectvo, nemusí to byť aj lekármi overené, pretože je to vaše svedectvo, to, čo vy ste zažili, to váš zažitok viery, je to váš Boží dotyk, ktorý vám nikto nemôže zobrať, o ktorom vy teda svedčíte. Svedectva čítam tak, ako ste nám ich poslali, či mladí, či starí, jednoducho, či zložito písano, krátko, či dlho, k veci, či od veci, proste vaše svedectva. A vy sami, drahí priatelia, ktorí nás poučúvate, ktorí sa s nami modlite, posúte, nakoľko Boh konal prostredníctvom svätého Charbela v týchto jednotlivých situáciách. Pani, chcem podotknúť, že aj keď ja mena nebudem uvádzať, ale od každého jedného človeka ja si značím jeho meno, jeho priezvisko, jeho mailovú adresu, čiže každé jedno svedectvo ja viem zdokumentovať, či pred biskupom, či pred lekárom, viem dopatrať sa ďalej, ak by bolo treba to svedectvo rozšíriť o nejaké lekárske záznamy alebo nejaké ďalšie podrobnosti, tak viem týchto ľudí kontaktovať, ktorí mi to písali. Mám popísané adresy, či mailové, či z WhatsAppu, či z Viberu, či telefónne čísla, kde týchto ľudí nájsť. Takže aj keď budem čítať takto možno, že anonymne, vedzte, že za týmito svedectvami sa skrývajú konkrétni ľudia, ktorí sú tu na zo Slovenska alebo aj zo zahraničia.
Takže pani Veronika nám napísala takéto svedectvo. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus, otec Matúš. Toto krátke svedectvo píšem pre povzbudenie všetkých modlitbe k svätému Šarbelovi. Som matka 5 malých detí, najmenšie bude mať rok. A to si vyžaduje neustále fungovanie, váriť, krmiť, učiť sa s nimi. Od polovice októbra som však bola úplne neschopná sa o ne starať kvôli prudkým bolestiam hlavy, ucha a závratom. Pomáhala mi mama, svokra, aj švagrina a ja som behala po vyšetreniach. Na ušnom mi nič nezistili. COVID sa nepotvrdil. Neurologické vyšetrenia boli tiež OK. Chrbtica tiež v poriadku. Dokonca urobili mi aj magnetickú rezonanciu a výsledky boli stále OK. Modlila som sa teda k svätému Šarblovi a od 13. novembra intenzívne aj deviatník, teda novenu, s úmyslom za uzdravenie duše manžela, ktorý má dlhodobý problém so závislosťou, a za moje telesné uzdravenie. 22. novembra som sa krátko pripojila aj k vašim modlitbám ku cti svätého Šarbela a konečne som rýchlo zaspala. Ráno som sa prebudila zdravá a bez závratov, mala som konečne chuť do jedla a silu. Vďaka ti, svätý Šarbel, budem sa naďalej k tebe utekať a verím, že pomôžeš aj môjmu manželovi zatúžiť po úplnej slobode. S pozdravom, Veronika. Ďakujeme Veronike za toto svedectvo a taktiež prosíme svätého Šarbela, aby si spomenul aj na jej manžela, aby ho uzdravil z každej závislosti, s ktorou ešte musí duchovne bojovať. Ďalšie svedectvo je pani Aničky, ktorá píše: Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Otec Matúš, rozhodla som sa, že vám napíšem svedectvo. Môžem povedať, že je to naozaj zázrak, ktorý mi vyprosil svätý Šarbel. Je úžasné, že práve dnes, 22. v mesiaci, keď si ho pripomíname, začnem tým, že už presne pred 2 rokmi, keď som mala magisterské štátnice a zažila som tam naozaj mnoho stresu a strachu, už tedy mi pomohol svätý Šarbel. Nakoľko som mala pri sebe tampónik s jeho olejom, ktorý som dostala v Žiline na modlitbách ku cti svätého Šarbela. To bol čas, kedy sme sa teda ešte mohli stretávať spoločne na takýchto modlitbách. Vtedy som si dala práve tento tampón s jeho olejom do rukáva. S tou rukou som si samozrejme ťahala i štátnicové otázky. Vyťahala som si otázky, na ktoré som vedela odpovedať. Obhajila som mi prácu a chvála Pánu Bohu i vďaka otcovi Šarbelovi som úplne zoštátnicovala. Na začiatku tohto týždňa som sa dozvedela, že budúci štvrtok štátnicujem. Prvé, čo ma chytilo, bola panika a stres, že to nestihnem, nakoľko som nemala ešte ani dopísanú rigoróznu prácu. Keďže sa takmer každý mesiac modlím novenu ku svätému Šarbelovi, od 13. v mesiaci mala som akurát aj teraz rozmodlenú túto novenu. Pocítila som veľmi silný vnútorný pocit a uistenie, že sa nemusím báť a že všetko zvládnem. Opäť som sa modlila a všetok strach prešiel. Začala som teda intenzívne pracovať na dopísanie rigoróznej práce a doslova zázrakom som tú prácu skutočne dokončila. Včera som ju ešte na poslednú chvíľu bola dať vytlačiť a expresne zviazať. Vďaka Pánu Bohu, že existujú aj takéto služby, že do pol hodiny mi prácu vytlačili, zviazali a pripravili. Podotýkam, že som si len odbehla z práce počas obedavej prestávky. Ešte, že mám takú dobrú kolegyňu, ktorá pochopila moju situáciu a dovolila mi byť dlhšie ako pol hodinu na obedovej prestávke. Chcem ešte podotknúť jednu vec a to je, že naozaj je zázrak i to, že prácu odozdávam ani nie týždeň pred obhajobami. Nakoľko vždy je to tak, že už či bakalárku alebo diplomovú prácu musíte mať odozdanú minimálne 2 mesiace pred obhajobami, respektíve aspoň u nás to tak vždy bolo. Ja vlastne toto svedectvo píšem ako aj sľub, ktorý som dala svätému Šarbelovi. Pretože som mu sľúbila, že ak ma pustia ku štátniciam a stihnem napísať celú rigoróznu prácu, pošlem vám toto svedectvo. Prácu som teda dopísala. Odovzdávam ju pani na študijnom oddelení, tá ma prihlásila na štátnu skúšku vo štvrtok a dokonca mi nahrala i prácu do školského systému, kde ešte dúfam, že mi nevybehne nejaká vysoká zhoda s inými prácami, pretože aj toto môže byť problém. Chcem sa veľmi pekne
takto verejne poďakovať Pánu Bohu a samozrejme i Pane Márii a svätému Šarbelovi za ochranu a pomoc i pri takýchto skúškach, ako sú tie školské. Pre mňa to však nie len iba obyčajná školská skúška, ale je skúška trpezlivosti, vytrvalosti a dôvery. Na záver vás chcem ešte poprosiť o modlitbu a požehnanie, aby som si teda vo štvrtok úspešne obhájila svoju rigoróznu prácu a zoštatnicovala. Výskum na túto rigoróznu prácu som realizovala v Žakovciach v inštitúte Krista Veľkňaza u otca Mariana Kufu, ktorého mám veľmi ráda. Aj to bolo pre mňa obrovské požehnanie, že som sa tam dostala, pretože ja som mala už pred 4 rokmi takú víziu, že by som si chcela u neho spraviť výskum do diplomovej práce. To vtedy však nevyšlo, no po čase môžem skonštatovať, že Pán Boh mal väčšie plány ako ja a tá moja vízia sa i naplnila akurát nie na diplomovej, ale až do rigoróznej práce, takúto prácu. Spomeniem ešte jednu vec. Ja som narodená 23. septembra na sviatok svätého Otca Pia, že ho všetci prezývajú Pio, lebo sa na neho veľmi podobá. Ja som si ho moc veľmi nevšímala, lebo som spracovávala vtedy odpovede, ale ten človek prišiel znova do miestnosti, kde sme sedeli. Prišiel priamo až ku mne a ja som mala úplne zimoriavky, pretože to bol skutočne ako Pater Pio. Nesmierne sa na neho podobal a ja som vážne pocítila reálnu prítomnosť svätého Pátra Pia. Dokonca mi dal ako keby aj také požehnanie tento muž. Bol to pre mňa jeden z najsilnejších zážitkov v Žakovciach. A zaujímavosťou je, že to bolo 10. septembra, presne v tento dátum dostal Páter Pio stigmy. Ja na náhodu neverím, čiže určite aj toto vnímam ako znamenie a vedenie Duchom Svätým. A chcem aj poprosiť Ducha Svätého, aby som sa naučila otázky, ktoré budem potrebovať, aby ma viedol a nech si vyťahnem otázky, na ktoré budem vedieť odpovedať. Učím sa samozrejme, no mám naozaj veľmi málo času, pretože potrebujem ešte spraviť prezentáciu zo svojej práce. Samozrejme, popri tomto všetkom chodím do práce, takže cez tieto 3 pracovné dni sa môžem učiť iba večer alebo po ceste vo vlaku z práce a do práce. Ďakujem za vaše modlitby a za zverejnenie môjho svedectva. Určite vám napíšem, ako to všetko dopadlo. S pozdravom, Anička. Takže veríme, že Anička, že naozaj, že aj tú rigoróznu prácu dopíše a že aj táto múdra vzdelaná žena, že vidíte, ako má veľkú a nesmiernú úctu s takou detinskou dôverou a odovzdanosťou sa či k Pátrovi Piovi, či práve k svätému Šarbelovi. A práve takáto úcta, takáto dôvera prináša výsledky v tom našom každodennom živote, keď nestíhame, keď sa tie starosti nakopia tak, že, jak sa hovorí, že sú už vyššie hlavy a my môžeme len naozaj v pokore povedať, Pane, pomôž, Pane, vypočuj, Pane, uzdrav, Pane, urob tak, aby to všetko dobre dopadlo, lebo my nestačíme so svojimi silami. A vidíte, Pán posiela takýchto Božích anielov, pomocníkov, týchto Božích mužov, svätého Šarbela, svätého Pátra Pia, ktorý nám dal, aby nám pomáhali v našich aj takýchto školských ťažkostiach. Ďalšie svedectvo máme od Prešova, od Štefana Kondisa, môžem to aj takto povedať, myslím, že nebude proti, lebo je môjim kolegom na riaditeľom pápežskej misijnej diel Košickej arcidiecézy, takže už nám nejaké tie svedectva dal a dneska máme ďalšie takéto svedectvo. Napísal mi, spomenul som si, keď sme mali teraz stretnutie v jeho teda vlastnej farnosti. Ako som spomínal pred Vianocami, jeden pán mi povedal, keď sme sa pomazali olejom svätého Šarbela, po 3 dňoch mi vyšla s hnisom trieska, ktorú som mal zabodnutú pod kožou na prste. Triesku som mal zabodnutú niekoľko mesiacov a nedala sa nijak vybrať. Takže po pomazaní olejom po 3 dňoch vyšla aj s hnisom, aby tam nespôsobila ďalší zápal alebo nejaké ďalšie ťažkosti. Tiež mama mojej svokry, podotýkam 96-ročná, mala niekoľko dní opuchnuté obe kolena a nevládala stať na nohách ani chodiť. Lekárka jej predpísala lieky. Teraz pred Vianocami sme sa v spoločenstve modlili rúženec a po ňom som svedčil o ctihodnom Jurajovi Vrtíkovi. Nakoniec sme sa modlili modlitbu za uzdravenie z brožúrky svätého Šarbela, každý na svoj úmysel a pomazali sme sa olejom. Bola tam aj moja svokra, tá 90
6-ročná. Spolu sme mysleli na jej mamu, pardon, teda bola tam svokra, nie tá babka, spolu sme mysleli na jej mamu a opuchnuté kolena. Ráno svokra prišla s tým, že mama opäť chodí a po opuchoch kolien ani stopa. Svätý Šarbel, oroduj za nás. PS, lieky svokrina mama brala 1-2 dní, takže tak rýchlo nemohli zaúčinkovať. Takže takéto máme svedectvo, jak sa babke kolena rýchlo odpuchli a babka zase začala chodiť práve vtedy, keď sa za ňu modlili v tomto čase. O tom, že je to naozaj tak, máme aj ďalšie svedectvo, ktoré zase hovorí o iných, ešte väčších problémoch s tým všetkým. Poslala nám ho jedna moderátorka jedného katolického rádia, ktorú nebudem spomínať. Pozdravujem Moniku. A ona vlastne, čo sa stalo? Táto pani Monika poslala svojej lekárke, ktorá je neurologička, olejček svätého Šarbela medzi vianočnými sviatkami. Otecko tejto pani neurologičky, tejto pani doktorky mal problémy a ona odpísala tejto Monike, tejto moderátorke. Ahoj Monika, chcem sa ti poďakovať za všetko. Otcová operácia je zatiaľ odložená, prst na nohe sa ukľudnil, má diabetickú nohu, bol zapálený a po dvoch kúrach antibiotik sa nezlepšoval, hrozila amputácia. Tohto času bez ťažkosti. Aj tak môže byť, že tá kosť v prste je nekrotická, dúfam ale, že nepokračuje. Všetko vkladám do Božej vole. Otec ešte stále pije kvapky oleja vo vode, zapáčilo sa mu to. Modlila som sa novenu, prajem pekný večer. Takže Monika píše, teším sa tomu, je to veľmi moja neurologička, ktorá jednakže mi veľmi pomohla a viem, že žehna, keď vyšetruje pacientov. Takže Pán Boh zaplatil takéto krásne svedectvo, lebo naozaj potrebujeme kresťanských lekárov, zbožných lekárov, lekárov, ktorí budú nielen liečiť hej, liekmi, ale ktoré naozaj že pomôžu aj dobrým slovom a keď ešte popri tom aj žehnajú svojim pacientom, modlia sa za nich, tak je toto najlepšie, čo môžu urobiť. Takže Pán Boh zaplatil toto svedectvo. Takže vidíte, aj jeden z takýchto spôsobov, ako takisto môžeme pomôcť, je nielen, že mážeme rány, ale ako napríklad aj v tomto hlavne odporúčam, keď možno, že ľudia majú nejaké problémy s trávením, tráviaci črevné problémy, problémy žalúdka, dvanástorníka alebo nejaké vredy, alebo nejakú tú intoleranciu histaminov alebo čokoľvek iné. Skúste si do olečeka, teda ten oleček nakvapka do nejakého jedla, stačí jednu kvapôčku, aby to ako kebyže prešlo tým tráviacím traktom, aby to tam znútra mohlo takto uzdravovať. Takže aj tento pán, ktorý mal túto diabetickú nohu, hej, bol zápalený, dva kúry, antibiotika, ani sa nezlepšoval, hrozná amputácia, takže jeho dcera, ktorá je neurologičkou, ktorá je doktorkou, tak mu po každý hej, deň dávala kvapočku oleja do vody. Jeho ockovi sa to zapáčilo a spojené aj s modlitbou novenok svätému Šarbelovi a vidíte, operácia sa odložila, prst na nohe sa ukľudnil, takže veríme, že nakoniec dôjde aj k celkovému uzdraveniu. Takže aj takýmto spôsobom môžeme liečiť. Máme ešte tri svedectvá, takže ešte jednu stranu, tak ja verím, že to dáme všetko naraz dokopy a potom budeme venovať čas piesňam a modlitbám. Máme tu na svedectvo z Prahy od pani Ivety. Otec Matúš, doliečujeme lôžko utrhnutého nechtu. Bolelo veľmi výrazne 1 až 2 dní potom zázračne kľud a dobrý spánok a rýchle hojenie. Dokonca prvé dni a po prebdenej prvej noci a fungovanie cez deň má k večeru zmohla únava a Jindriško spal, tak som si chcela aj ja oddychnúť. Na sporáku sa dusil králik v hrnci. Samozrejme, zaspala som a počas skoro trojhodinového spánku mi niekto králika vypol. Bol akurát udusený a voda vyvretá. Ostalo na spodku tak akurát šťavy na dorobenie smotanovej omáčky. Ak by mi na jedlo nikto nedohliadol, po troch hodinách bolo by pripálené až zhoreté. Nikto okrem mňa doma nebol. Poschádzali sa až po 21. hodine.
ten syn Jindriško, on je telesne postihnutý, on je iba na vozičku, je takmer nevládny, takže tento určite byť nemohol. Spomínam si, že som sa na chvíľu aj zobudila a iba som taká rozospatá, zodvihla hlavu, či zacítim vôňu, že alebo už je to všetko spálené, ale chvíľu nič, až potom prišla z kuchyne krásna vôňa duseného králika, tak si robím, všetko je v poriadku, nehorí, ešte chvíľku poležím. Vôbec ma nenapadlo stať a skontrolovať po približne 2,5 hodinách toto jedlo. Až keď som úplne prišla k sebe a uvedomila si, že koľko je hodín, tak som rýchlo vyštartovala k hrncu a ostala som zaskočená pri pohľade na vypnutú platňu a krásne udusené mäso. Dnes sme už bez obvezu a lôžko na palci sa krásne hojí. Jej syn, tam sa čosi stalo, takže mu ten nechec z prsta celý strhol, bolo to veľmi bolestivé a veľmi sa to ťažko hojilo. Ale keď, jak píše pani Iveta, že začali sa modliť a prosiť svätého Šarbela, tak ten nechec zázračne rýchlo začal rásť. Takže pokračuje ďalej som svedectve. Ale ja viem, koho som prosila o pomoc a do koho rúk som celú situáciu vložila. Božia mamka a svätý Šarbel. Na ich príhovor mi často prichádza potrebná pomoc. Bohu ďaká za všetko. Aj vám, otec Matúš, za modlitby. Začal som sa modliť pompejsku na úmysly týkajúce sa rodiny a jeden, ako ste písali vyššie, za uzdravenie Jindru na tele, duši a na duchu. Už bol zázračne uzdravený z ťažkej formy epilepsie bez medicínskej liečby. Nepasovala žiadna liečba a lekár sa nás už rozhodol poslať na kliniku liečbe epilepsie. Neurologovi padla sánka, keď nenašiel ani jedno epi ložisko. Mám lekárske správy z roku 2016 aj s ložiskami. Klokočov, kde boli modlitby oslobodenia a uzdravenia, úcta k svätému Šarblovi s pomazaním v Klokočove, aj pravidelné modlitby cez TV Logos, bohoslužba za rodinu a uzdravenie Jindru. Rok 2018, vyšetrenie EEG, lekárska správa bez grand mal, epiložisk, ťažká forma epilepsie, potom zázračné uzdravenie z covidu. Pomoc Božej mamky a svätého Šarbela s vyhľadaním kliniky a skoro termínu, čo sa aj stalo. Tak ako sa dlho nič nedarilo zorganizovať aj kvôli COVID opatreniam, po prosbe svätého Šarbela do týždňa bol zákrok a termín 22. mesiaci. Pri stomatologickom zákroku v narkoze prosila som o silu a lekár povedal, že je tak silný, že by zvládol kľudne ešte jednu hodinu v narkoze. Bohu vďaka za všetko. Takže toto bolo svedectvo pani Ivety z Prahy, ktoré sa týkalo v prvom rade jej syna Jindriška, ktorý má ťažké telesné postihnutie a preto vlastne tie zdravotné úkony, či proste tie stomatologické zákroky, ktoré sa museli robiť v narkoze, boli veľmi ťažké. Ten strhnutý nechet alebo samotná epilepsia, ktorá sa z ničoho nič vyriešila, práve vďaka modlitbe a pomazaniu olejom. To sú všetko veci, o ktorých ona hovorí, teda, že má to aj takto lekársky zdokumentované, kde sa vlastne robili tieto vyšetrenia, ktoré jasne preukázali, že má tieto ložiska tej epilepsie a potom zrazu ostal lekár v šoku, keď vlastne pri ďalších vyšetreniach toto všetko zmizlo a Jindriško sa z týchto vecí začal krásne uzdravovať rýchlo a náhle práve vďaka modlitbám k Pane Márii a k svätému Šarbelovi. Ona poslala aj fotografie tohto nechtu, aj zdokumentované, že jak časovo to naozaj, že tak rýchlo nechty nerastú, takže v priebehu naozaj pár dní ten nechet celý dorastol a aby chránil palec, aby ho to nebolelo. Takže chvála Bohu za toto všetko. A ešte máme také dve kratšie svedectvá. Ďalšie je od pani Anny z Charity, ktorú robí na Charite. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus, otec Matúš, posielam vám svedectvá. Moja známa ma poprosila o modlitbu za manžela, lebo je v nemocnici, má ťažký stav covidu. Stav sa zhoršuje a on potrebuje stále vyššie dávky kyslíka. Tak som dala odslúžiť svätú omšu za neho, aj som jej navrhla, keďže bolo 13. december, že akurát sa začína deviatník svätému Šarbelovi. Hoci o tom nič nepočula, súhlasila, že sa budeme každý deň modliť a budem jej modlitby každý deň preposielať. Posledný 9. deň ma prekvapila s tým, že stav sa tak zlepšil, že manžel prišiel domov z nemocnice a cíti sa dobre. A druhé svedectvo, o ktorom ona píše, a ja som mala ísť na operáciu s okom, no kvôli covidu sa operácia nerobila.
Ja som si teda pomazala oko olejčekom svätého Šarbela a oko už mám v poriadku. Vďaka svätému Šarbelovi za príhovor u nášho pána, za naše uzdravenie, zázraky sa dejú. Pán Boh je veľký. Pozdravím vás, otec Matúš, z úctu a vďakov za všetko, Anna z Michalovec. Takže vidíte, keď človek sa modlí, tak vlastne táto pomoc aj prichádza. No a posledné svedectvo je taktiež z Michalovec, alebo teda z okresu, kde sa v jednej rodinke modlili rodičia s ich dcerou za uzdravenie vzťahov v rodine, keďže dvaja bratia z necelkom známych príčin boli rozhádaní a prestali komunikovať, rozprávať, stretávať sa 20 až 25 rokov. Bol tam nejaký konflikt, teda možno, že už dávno zabudnutý. Viete, ak to býva, niekedy na hlúposte sa ľudia pohádajú a potom už aj nevedia, že kvôli čomu sa hádajú, kvôli čomu sa hnevajú. V každom prípade viac ako 20-25 rokov si nevedeli prísť na slovo, nevedeli sa stretnúť, hoci boli bratia. A tak vlastne v tejto rodine sa začali modliť. Prichádzali do Klokoča na modlitby a vždy tam zaznela prosba za zmierenie týchto dvoch bratov, za uzdravenie, za odpustenie si, za to by sa rodina zmierila a dala dokopy. Okrem toho boli aj slávené svätou omšou ku cti Ducha Svätého, aby Duch Svätý pomohol poriešiť túto situáciu. Dominovali však prosby k svätému Šarbelovi. Stále každý mesiac sa konala novena, a nakoniec po dvoch, troch rokoch, nepamätám presne koľko, vlastne sa celá táto situácia vyriešila. Svätý Šarbel im pomohol sa uzmieriť medzi sebou, takže nastal veľký pokoj, veľké upokojenie, veľká úľava v celej rodine, pretože nielen bratia sa medzi sebou zmierili, ale teda začali komunikovať aj s ostatnými členmi rodiny, s rodičmi, čo naozaj prinieslo také veľké požehnanie pre celú túto rodinku. Takže veríme, že potom podrobnejšie nám samotní aktéri týchto modlitieb napíšu podrobnosti. Zatiaľ toľko. Takže toto boli svedectvá za uplynulý mesiac. Chceli sme ich prečítať všetko naraz durkom, aby sme, keďže boli na štyroch stranách, aj niekedy je na 6, na 7 strán, dneska ich bolo takto od 7 ľudí, dvaja z nich tam uvádzali po 2 svedectva. Takže ešte raz chcem zopakovať, ak vy sami ste zažili nejaké svedectvo, nejaké vypočutie, či čo sa týka vzťahov, vášho štúdia, vašej rodiny, uzdravenia, vypočutia v nejakej veci. Ľudia majú rôzne skúsenosti. Budem veľmi rád, ak toto svedectvo pošlete, napíšete mi na stránku marcin.matus@grkatke.sk, čo je oficiálna adresa mňa ako kňaza v Košickej grécko-katolíckej eparchii, ktorú si môžete nájsť aj v schematizme na webovej stránke Košickej eparchie, alebo ma môžete vyhľadať na Facebooku, na Messengeri v rámci tejto také bežnej komunikácie. Takže verím, že vaša správa sa ku mne dostane, že si túto adresu nájdete. Poprípade potom z toho záznamu si to môžete vrátiť späť a ešte raz si to vypočuť, túto adresu, alebo si môžete nájsť v chatu. Budem rád každému takémuto svedectvu, aby sa na Božiu chválu a slávu táto úcta ešte viacej rozšírila. A vidíte, zase ďalšia taká pani, ktorá nikdy nič nepočula o tomto svedcovi a predsa s dôverou sa začala modliť a hneď na prvýkrát, hej, aj vďaka tejto jej kamarátke, ktorá jej pomohla v tejto modlitbe, jej manžel sa náhle, hej, uzdravil tak, že ho z tej nemocnice prepustili. Takže mali sme podobné svedectva, ak sa človek s dôverou modlí, nemusí poznať svätého Šarbela, ale Šarbel pozná nás, pozná naše problémy a preto nám prichádza aj takýmto spôsobom na pomoc. Takže svätý Šarbel, chceme ti poďakovať aj touto piesňou, ktorú nám teraz pani Marcela zaspieva a potom bude nasledovať po tejto piesni moleben k svätému Šarbelovi, počas ktorého chceme aj my predniesť svoje prosby, jak som spomínal, či už v čete, alebo či v svojom srdci. Chceme sa modliť aj za otca Bohdana Lejzu z Makareva, ktorého týmto pozdravujem, ktorý tiež v susednej zakarpatskej Ukrajine takto začal šíriť úctu k svätému Šarbelovi. Tiež vďaka nemu sme mali niekoľko svedectiev, mali teraz veľké sviatky, farnosť sa mu utešenie rozrastla počtom veriacimi, takže obísol túto obrovskú dedinu
ktorá má niekoľko tisíc obyvateľov a naozaj ľudia tam ešte veľmi živo prežívajú všetky tieto sviatky a skoro každý z nich si dáva svetiť príbytok, takže chudák sa úplne vyselil, prechladil sa, takže chorý leží na lôžku, ale jak vravel, že modby sú aj tak, pretože má také šikovné dievčatá vo farnosti, ktoré vedia všetko zaspievať, pomodia sa sami, litanie, rúženec, zaspievajú tento moleben, pomodlia sa takto spolu, aby ani tento deň sa tá modba nevynechala. Takže vidíte, aj keď kňaz je chorý, ale ľudia sú ochotní a vlastne tam, kde je dobrá voľa, tak je aj dobrá cesta. Takže aj my hľadajme, ako sa to všetko dá, nejako sa to nedá, buďme pozitívne naladení, buďme optimisti a prosme svätých na pomoc, oni nám zaiste pomôžu vo všetkých skúškach, či tých životných, školských, zdravotných, manželských, rodinných, vzťahových, akýkoľvek iných, pretože svätí sú našimi priateľmi, ktorých máme u Pána.
Takže budeme pokračovať molebenom svätému Šarbovi. Niektorí ľudia aj teda poslali niektoré prosby, aby sme sa modlili za nich. Vy tieto prosby zapisujte do četu alebo si ich zbuďte v svojom srdci, ale okrem iného sme prosiť aj za chlapca, ktorý chodí do školy a spolužiaci tam sú všetci pozitívni. Je to na strednej škole. A prosíme za Pavla, za jeho rodinu. A prosí pani Jurčišinová. Ďalej prosme za dve deti, ktoré boli adoptované svojimi rodičmi a z ktoré teda sa potýkali s rôznymi problémami, ťažkosťami. Prosíme za Janku, za Joška, za Ľuboslava, aby ich Pán Boh požehnával, uzdravoval na duchu, na duši, na tele, aby im sa tým Šarbel pomáhal. Prosíme za malého chlapčeka, Gabriela, ktorý má iba 2 ročky, ktorý už podstúpil 2 operácie srdiečka a teraz očaká náročné chirurgické vyšetrenie, aby bol úplne a celkom uzdravený na príhovor svätého Šarbela. Prosíme teda aj za otca Bohdana, aby sa skoro uzdravil z tohto nachladnutia a z týchto problémov, ťažkostí, ktoré mám. Prosíme za Igora, ktorý je chorý na rakovinu, aby sa skoro z toho dostal. Ďalej chceme prosiť, aby bol úplne z toho vyriečený, chceme prosiť za Renátku, ktorá je v Prahe, je to naša Slovenka. Po ťažkom covide jej pľúca úplne zlyhali, takže len na 30% fungujú. Lekári sa ju teda pokúšajú pomaličky odpájať z tých prístrojov, prebudili ju z komy, ale pľúca sú ešte veľmi, veľmi slabúčke, tak prosíme, aby svätý Šarbel pomohol a jej pľúca posilnil, znova ju urobil silnou a pevnou, lebo je to mladá žena, má mladé detičky, ktoré ju veľmi potrebujú. Prosme aj za lekárov, aby našli správny spôsob liečby, ako je pomôcť, ako ju znova postaviť na nohy. Prosme za jej sestru Katarínu, ktorá má taktiež problémy po covide. Prosíme ťa, Pane, za všetkých ostatných chorých, trpiacich, ktorí majú rôzne ťažkosti, problémy duchovné, duševné, telesné, školské, pubertálne. Máme rôzne závislosti, finančné problémy, sociálne problémy. Drahí bratia a sestry, toto všetko teraz vložte svätému Šarblovi do jeho srdca. Nech on tieto vaše prosby predniesie nášmu Pánovi Ježišovi Kristovi. Nech ich ukryje v jeho božskom srdci. Nech vás prikryje jeho prečistou krvou. Nech vás uzdraví na duchu, na duši, na tele, aby ste vy mohli vydávať svedectvo o veľkej Božej láske aj na príhovor tohto libanonského svetca, tohto Božieho priateľa, ktorý nám bol daný, aby nám takto pomáhal v našich každodenných ťažkostiach. Modlíme sa spoločne moleben k svätému Šarbelovi. Prepodobný otec a divot volka Šarbel, svoj život si prežil samote pustovne, zanechal si požitky sveta a zasvetil sa Kristovi. Modlitbou a postom si posvetoval svoje telo, preto ťa podaril milosťou uzdravovať duše i tela. Milotou a múdrosťou, ktoré vykázali tvoji duch, vybali priešníkov pokáňu a obráteniu. Aj po smrti tvoje telo ostalo neporušené a vydalo svedectvo žiary Božej lásky a divotvorného míra. Pomáhaš tým, ktorí sú bez nádejí na príhovor Bohorodičky, ktorú si tak vrúcne miloval. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Svätý Šarbel vrúcne si miloval Krista v najsvätejšej Eucharistii pre svoju skromnosť, poslušnosť a pokoru. Zavolišil ho hojnými milostiami.
Svetým a Bohu milým životom si získal ľudské kráľovstvo. A teraz sa teší so svetými Božej slave. I teraz neprestávaš konať zázraky. Preto prosa na Krišný svetý šarpel. Zalebíme ťa prepodobný svetý šarpel. Pre svojcnostný život a vernosť Kristovi, Boh ťa učinil hodným konať zázraky. Spravodlivý sťa palma zakvitne a vyrastie sťa ceder z Libanonu. Zalebíme ťa, prepodobný otec a divotvorca, svätý šarbel, pre svojcnostný život a vernosť Kristovi, Boh ťa učinil hodným konať zázraky. Tí, čo vyrastajú v dome Pánovom, v nádvoriach nášho Boha budú prekvítať. Zalebíme ťa, prepodobný otec a divotvorca svätý šarbel, pre svojcnostný život a vernosť Kristovi, Boh ťa učinil hodným konať zázraky. Moje ústa hovoria múdrosť a moje srdce uvažuje o tom, čo je rozumné. Zalebíme ťa, prepodobný otec a divotvorca svätý šarbel, pre svojcnostný život a vernosť Kristovi, Boh ťa učinil hodným konať zázraky. Blážený muž, ktorý sa bojí Pána a má veľkú záľubu v jeho príkazoch. Zalebíme ťa, prepodobný otec a divotvorca svätý šarbel, pre svojcnostný život a vernosť Kristovi, Boh ťa učinil hodným konať zázraky. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Aleluja, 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 sláva Tebe, Bože. Zalebíme ťa, prepodobný otec a divotvorca svätý šarbel, pre svojcnostný život a vernosť Kristovi, Boh ťa učinil hodným konať zázraky. Svätý šarbel, prepodobný oče divotvorca, ktorý si nasledoval Ježiša Krista, je učenie si hlásal svojim čnostným životom vo viere, oddanosti a láske. Raduj sa, zastan sa nás, teba zvelebujúcich. Otec šarbel, svätý divotvorca, pros Boha za nás. Svätý šarbel, prepodobný oče divotvorca, ktorý si zamiloval Ježiša Krista od svojho detstva a prežil si svoj život v samote v pustovni, raduj sa a zastan sa nás teba zvelebujúcich. Otec šarbel, svätý divotvorca, pros Boha za nás. Svätý šarbel, prepodobný oče divotvorca, ktorý si zanechal radosti a pôžitky pominuteľného života a oddal sa z hĺbky srdca a duše Kristovi, raduj sa, zastan sa nás teba zvelebujúcich. Otče šarbel, svätý divotvorca, pros Boha za nás. Svätý šarbel, prepodobný oče divotvorca, tvoj čnostný život, skromnosť, pokora, čistota srdca ťa povýšila na prestol Božej slávy. Raduj sa, zastan sa nás teba zvelebujúcich. Otče šarbel, svätý divotvorca,
pro Boha Pána. Svätý Šarbel, prepodobný Otče divotvorca, vrúcne si miloval Ježiša Krista v Najsvätejšej Eucharistii. Raduj sa, zastanca nás, teba zvelebujúcich. Otče Šarbel, svätý divotvorca, Svätý Šarbel, prepodobný Otče divotvorca, miloval si prácu, modlitbu a pôst. Raduj sa, zastanca nás teba zvelebujúcich. Otče Šarbel, svätý divotvorca, pros Boha za nás. Svätý Šarbel, prepodobný Otče divotvorca, ty si už počas pozemského života s láskou počúval prosby tých, ktorí k tebe prichádzali a modlil si sa za tých, ktorí majú ťažkosti. Raduj sa, zastan sa nás teba zvelebujúcich. Otče Šarbel, svätý divotvorca, pros Boha za nás. Svätý Šarbel, prepodobný Otče divotvorca, ktorý máš milosť i dnes uzdravovať duše i tela a riešiť beznádejné situácie, raduj sa, zastan sa nás teba zvelebujúcich. Otče Šarbel, svätý divotvorca, pros Boha za nás. Svätý Šarbel, prepodobný Otče divotvorca, ktorý si sa modlil za všetkých ľudí, za nepriateľov a inovercov, raduj sa, zastan sa nás teba zvelebujúcich. Otče Šarbel, svätý divotvorca, pros Boha za nás. Svätý Šarbel, prepodobný Otče divotvorca, ktorý vyprosuješ pokoj a milosrdenstvo, raduj sa, zastan sa nás teba zvelebujúci. Otče Šarbel, svätý divotvorca, pros Boha za nás. Svätý Šarbel, už od detstva si vynikal s božnosťou, dobrotou a láskavosťou, a zamiloval si si Ježíša Krista. Túžba a láska k nemu ťa naplňovali bázňou, preto si si zvolil život v pokore, skromnosti, čistote a chudobe. Celkom sa zasvetil Kristovi brehonom a pustovníkom, živote. Zvolil si síreho na meno Boží pomázaný, preto prosa nás riešných u milostivého Boha, aby sa zmiloval nad našimi dušami a vyprost nám uzdravenie duše i tela. Svetým a slávnym mužom v krajine patrí moja plná priahoce. Už počas pozemského života ťa Boh učinil hodným konať zázraky, keď si Bohu predkladal prosby za tých, ktorí ťa Otcu žiadali. Milosťou a múdrosťou si privádzal hriešníkov k pokániu a k obráteniu. Modlil si sa aj za nepriateľov a inovercov. Všetkým si vyprosoval Božie milosrdenstvo a záchranu. Preto sa neprestaní teraz prihovárať u milosrdného Boha aj za nás hriešných, ktorý ťa s básňou a úctou spievame. Spravodlivý sa tiší v Pánovi a spolieha sa na Neho a jasajú všetci, čo majú srdcia poprímne. Svätý Šarbel, ty si chápal Božie prikázania, pokore si prijal Božiu vodu. Svojím oddaným životom si odpovedal na Božie volanie. Vrúcnou láskou si miloval Krista v Najsvätejšej Eucharistii a s veľkou
bol dňou a túžbou si ho kratšia zvelebil. Tvoje srdce spívalo pánovi ďakovné písne a chvály. Za tvoju vrnou ťa lásku ťa Boh obdaril konať zázraky uzdravenia. A po aj dnes neprestávaš konať zázraky. Preto za nás prišli svätý Šarbel, aby prosť nám uzdravenie. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Boha, vojny muž čistého srdca, svätý Šarbel, Boh si ťa povol k sebe. Keď si sa s ním zjednotil v najsvetejšej Eucharistii a daroval ti milosť narodiť sa pre nebo, deň pánovho narodenia. Tvoja pokora a skromnosť ťa povýšila na prestol Božej slavy. Tvoja láska ku Kristovi vydala svedectvo žiary. Skutky milosrdenstva, ktoré si konal na zemi, dnes vydávajú svedectvo tečúceho divotvorného míra, ktorý prúdom tečie z tvojho neporušeného tela a privádza putníkov k tebe z celého sveta, aby prosili za uzdravenie duše i tela. A ty i dnes neprestávaš uzdravovať tých, ktorí ťa úprimne o to žiadajú. Na príhovor Bohorodičky, ktorú si tak vrúcne miloval, vyprozaj nám hriešným uzdravenie duše i tela. Pokore skloňme svoje hlavy a v pokoji Pána Boha prosme. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Svätý Šarbel, ktorý si svoj život strávil v samote skromnej a skrytej pustovne, oroduj za nás všetkých, ktorí sa s vierou k tebe utekáme a o pomoc ťa prosíme. Ty, ktorý si sa zriekol sveta všetkých opožitkov, oroduj za nás. Ty, ktorý prebýva v sláve Najsvätejšej Trojice a všetkých svätých, oroduj za nás. Osvieť našu myseľ a srdce, rozmnožuj našu vieru, upevňuj našu vôľu, pomáhaj nám konať dobro a vyhýbať sa zlu. Chráň nás pred viditeľnými i neviditeľnými nepriateľmi a pomáhaj nám počas celého nášho života. Ty konáš zázraky, keď ťa prosíme, uzdravuješ choroby a riešiš ťažkosti, ktoré sú z nášho pohľadu beznádejné. Milosrdne na nás pohliadni, ak je to v súlade s Božou voľou a pre naše dobro, vyprosť nám u Boha milosť, o ktorú ťa prosíme a pomáhaj nám nasledovať tvoj svätý a čnostný život odteraz až na veky vekov. Zmiluj sa, Bože, nad nami pre svoje veľké milosrdenstvo. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa aj za veľkňaza Všeobecnej cirkvi nášho svätého otca Františka Rímskeho pápeža i za nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa metropolitu Jána i za nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa Cyrila, za všetkých kňazov, diakonov i za všetkých pravoverných kresťanov. Pane, smiluj sa, Pane, smiluj sa, Pane, smiluj sa. Prosíme ťa aj za tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu. Pane, smiluj sa, Pane, smiluj sa. Prosíme ťa aj za uzdravenie tvojho služobníka Igora z rakoviny, tvojej služobničky Renátky, aby boli uzdravené pľúca, aby si uzdravil tvojho služobníčka, služobníka malého Gabriela,
ktorú čakajú chirurgické problémy a ťažkosti vyšetrenia. Prosíme, uzdrav tvoju služobničku Katarínu. Spomen si, Pane, na všetkých chorých trpiacich, tých, ktorí nás prosili o modlitby, nezabudni na nikoho z tých, ktorí sa spolu s nami modlia a za ktorých sa modlíme a ktorí ti nebeský Oče odovzdávame do toho božského srdca. Ty sám ich pošli, ty sám ich obdaruj svojou milosťou, prikryj svojou prečistou krvou, pošli im svojho služobníka, archaniela Rafaela, patrona uzdravenia, aby im sprostredkoval tvoju božskú uzdravujúcu moc vo všetkých oblastiach ich života, tam, kde to najviac potrebujú. A nech svätý Charbel, náš mocný priateľ, vylej na nich svoj svätý olej, ktorým uzdravuje, utešuje naše bolesti a rieši naše problémy a ťažkosti. Na jeho mocný príhor i príhor svätého Nymatua, svätého Estefana, svätej Ravky, svätého Marona Libanonského, svätého Antona Kozleho i všetkých svätých prepodobných blahoslavených libanonských svätcov ťa, Pane, vrúcne prosíme, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa aj za prítomný ľud, ktorý od teba očakáva veľké a hojné milosrdenstvo. Vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane. Zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Lebo ty si Boh, milostivý a láskavý, k ľuďom a my ti zdávame slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Sláva tebe, Kriste, Bože, naša nádej, sláva tebe. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, požehnaj. Kristus náš pravý Boh na prosby prečistej Bohrodičky, Panny Márie, svätého Jozefa i ženicha, na príhor svätého Archaniela Michaela, Gabriela, Rafaela, na príhor svätého Charbela, Maklufa Libanonského, svätého Prepodobného i všetkých libanonských svätcov, svätého Nymatua, svätého Estefana, svätej Ravky i všetkých svätých, nech vás Pán žehná, ochranie, oslobodzuje, uzdravuje na duchu, na duši, na tele, nech Pán požehná vaše deti, vnúkov, nech porieši vaše životné problémy, nech vás naplní svojou láskou, nebeským požehnaním, teraz i vždycky, na veky vekov. Pán Boh zaplať, ešte prvnež ukončíme toto dnešné večerné vysielanie piesňok svätému Charbelovi, tak mi dovolte poďakovať, že ste s nami vytrvali až do terajšej nočnej hodiny. Ďakujem za všetky vaše svedectvá, za vašu trpezlivosť, za vašu spoločnú modlitbu, lebo spoločná modlitba, ako hovorí Kristus, prináša veľa uzdravenia. Kde sú dvaja alebo traja v mojom mene, tam som i ja medzi nimi. Keď budú dvaja alebo traja prosiť jednomyselne, dá sa im. Aj my sme teraz tento večer takto spoločne prosili, aj prostredníctvom internetu sme sa takto zdieľali, povzbudzovali vo viere, potešovali týmito svedectvami, aby sme my mohli vytrvať na ceste spásy. Chcem poďakovať Pánu Bohu za to, že na nás stále myslí a napriek našim ľudským slabostiam a pádom stále nám dáva novú šancu, stále nám dáva nový začiatok. Posiela nám týchto svätých, ktorí nám dáva za našich priateľov, aby nám pomáhali, aby ošetrovali naše rany, aby nám pomáhali v boji, v ťažkostiach s tými zlými duchmi, neviditeľnými prekážkami, ktoré máme, s ktorými sa boríme a s ktorými si nevieme dať takéto starosti. Ďakujem aj libanonským mnichom, ktorí nám poslali vzácny dar, ktorí nám poslali fľaše, 3/4 litra oleja, či do Košic, či mne osobne, aby sme to delili a dávali, posielali vám, takže, ktorí máte nejaké vážne zdravotné ťažkosti, naozaj, že také vážnejšie, tak poprípadne môžete potom napísať do mailu alebo kde si na Messenger, ja sa to budem snažiť odovzdať, preposlať cez našich modlitevníkov, aby vám poslali nejaké tie kvapôčky oleja na tom vatovom tamponíku, ale musíte fakt počkať, dokedy sa celá akcia rozbenia, aspoň ten mesiac, takže ak bude nejaké zdržanie, tak musíte byť trpezliví. A ak hovorím, veľa svedectie bolo, že ľudia sa uzdravili aj bez oleja, aj bez relikví, stačilo naozaj vrúcná modlitba. Modlite sa novenu, deviatník, nemusíte čakať do 13. Môžete začať už tento dnešný deň, alebo iný deň, kedykoľvek sa dozviete, kedykoľvek máte ťažkosti. Modliť sa na Slovensku, chvála Bohu, vyšlo niekoľko brožúriek,
okrem brožúrky, z ktorej sme sa modlili, aj takáto, hej, kde sú okrem modlitby k svätému Šarbovi, svätej modlitby k svätému Nymátovi, Estefanovi, svätej Rávke, litanie, deviatníky. Takže naozaj budú pre vás veľkou takouto pomocou. Chcem poďakovať aj pani Marcele za krásne piesne, za jej autorské piesne. Ďakujem cestovnej kancelárii Trinity, ktorá poriada púte do Libanonu, alebo ceka Slautru zo Žiliny, ktoré takisto robili dlhé roky tieto púte, že vlastne jednak Slovákom priblížili túto špiritualitu svätého Šarbela, jednak za to, že mnohých bezpečne doviedli a aj teda priviedli naspäť na Slovensko týchto pútnikov, ktorí mali možnosť byť pri hrobe svätého Šarbela na tých miestach, kde sa modlil, či v pustovni, či v kláštore, či v jeho rodisku a zoznámiť sa so životom v Libanone, v tejto krajine, o ktorej hovoria, že sú Lurdami Blízkeho východu. Takže pán Boh zaplať, teším sa na ďalšie stretnutie, ktoré bude 22. februára. Ak pán Boh dá, ak dožijeme, tak sa takto uvidíme. Budeme sa ďalej modliť, budeme ďalej rozprávať o tom, aké plány má s nami pán Boh. Skúsime predstaviť štruktúru domu modlitieb, ktoré by mohli vzniknúť na Slovensku, aby sme sa mohli ešte viacej organizovanejšie modliť, viacej zapojiť iných ďalších ľudí do tejto modlitby a úcte k svätému Šarbelovi a veríme, že tých milostí, tých uzdravení bude ešte viacej, pretože kde sú dvaja alebo traja v mojom mene, tam som i ja medzi nimi. Takže ešte raz pán Boh zapoď za spoločné stretnutie a poprosím záverečnú pieseň k svätému Šarbelovi, aby sme odchádzali s modlitbou na perách, aby naše srdce plesalo, aby naše srdce ďakovalo, aby sme takto oslavili toho, kvôli ktorému sme sa dnešný večer zišli. Kristus medzi nami. Ja budem. Thank you.